Čaute medvediaci, dneska sa zahráme Divano s chánmi, som tu konkrétne s Damianom. Čaute. S Oskarom. Čaute. No, dneska si zahráme ústav. Ja si myslím, že môžeme na to, spustiť hru. Ježiš, to nejde. Vlastne som pripravený. Poďme na to. Skip. No, dúfam, že to ste. To som jak dávno hral, kámo. Ja s tými dverami som šiel. Ja sa to nič nenačítal. Sladko. No už áno. Ja to mám také cikavé proste. To asi predol, dávno som to hral. No, jak sa to hrá. Chlapci, čakajte, lebo ja som stratený v tomto. Ja tu ešte hľadám dole nejaké lekárničky a tak potom... Tu je jedna. Ja nemôžem brať veci. Prečo? Ja neviem. Ja alebo Lebo nemáš nejakú... Čo? Ečkom sa robili veci. Ty si... Gotcha! Vy už jete tam hore? No už vysypal niekto myši, nie? Už vedel ja. Ešte nie. Počul som niečo, ale tak dobré, ja to mám... Po mi hovorte, čo sa deje, lebo ja som zabudol slúchatka u otca. Jaj! To som mal akože zlaknúť. Jaj! Čiže, nebo mi kloty. Fakt. A bez strandy. Chcem sa bali si do Riky. Oskar, ty čo? Sekol sa mi to strašne, to seka kávo. Dáva. Parkour trnava. A to je už pani ona. Ja nechcem to sekať trochu. Také, aké keby som mal FPS. 3, 2, 1. Jak si dropujú veci? Čiže keď som ty, šiato najlepšie, kámo. Dobre! Dobre! Dobrá, zoberme si ma jedlo, aj lekárničky, aj tie elektrické Zapínajú hodiny. svetlo, more. Vieš, všetko sem zoberme. Ale fakt, že všetko, čo nájdeme, proste všetko. Že celú mapu prehľadajme, až potom oné. Všetko? No jasné, ale ona už potom niekedy začne útočiť, keď dlho nerobíme nič iné. Hej. No nevadí, tak potom... Počkaj, tu není stamina, že? Nie. To není. Dobre, to je pohode. Ja no, jak dávam si to? To mám kľúč, Na schvál to tam nechám. ideálne. Seká sa mi tak. Jedas. Už vozíčkár už tu je furt. Počkaj. To tam nechám, si rasista. Názov videa bude, že Oskar je rasista. Dobre. Lekárničky berme, lebo my zomreme asi tak veľakrát. Ty zomreš. Vôbec. Ja? Minulé som nezomrel rád a Damian furt zomrel. Dobre, lebo Damian, lebo ty si ani nehral. No však to... Vlastne túto hru ani raz nezomrel. Ja už ani No raz tam je nehral. prvý EG. Dobre. Dobre. Daj za mňa nejaký cool edity. Mám jedlo, počkaj, zavriem dvere. Oskar. Eškore, 300 hrvených. To je dosť alfa. Dobre, ale také debiliny. No Ja mám máš škole, škole no máš škole. Zajtra sám možno doma? tréning nemám. Takže ideš ku mne. Má niekto Ale komoru? môžem. Komoru? Nie. Počuj myš! Ináč, jedlá si nastakujem hore. Áno. No dole. Kde je tá myš? Nie. Ištenem plastiku štéve. A mi ušla. Ja som... A tu je! Mám myš! Dobre, by som sa mal troška prihnúť k kamere, lebo keď som sa zohol, tak som čierny bol. Furt čierny. Čo? Čo? To je komora. Can't forget this! Choď hore, tam som, teraz som tam bol. Nie hore. Kuchyni. Idem do komory. Počkaj. Juj, tu je toto, oný, Čo ti dá? Seká sa mi to udrem, počítaj, čo sa mi to neseká. tu je ona, zlá teta. Položil som tam myš. Myš! V komore je myš.
Počkej, z akého horúceho lebo máš, tak za chvíľku mi tu podpálené stôl. Čo si hovoril? Dúfam, že ma to nezje. Že kámo, že je tak horúci oný notebook mám, že mi tu podpálí stôl. Tak keď nemáš hrací počítač, ale Mne zlietáva už. Čo to robí pič? Nič. Čak, ja som tam položil. Ja ježi, lebo on nemal počítať. Imen, že nemáš počítač. Dobre, Lukáš, dobre. Lekórníčko, odbojte. Je mi zajtra nulta. Čiže tak nechcem mať nultu. To je jedno. Posledný učil a už nič nerobíme ináč. Fakt? Lebo oni Ako nebude na ňu, kámo, však. Mesárošovi, toto isté učiu majú jak my. Oni to už dobrali a už sa iba rozprávajú. Mi hovoril. To by sme mohli na matike robiť už. No. Mám kľúč. Páňa. Ježiš, na trojdňový výlet, keď pôjdem. Ja sa vám zoberiem loptu, kámo. Ja zoberiem, a neviem čo zoberiem. Ja tam zoberiem loptu. Zoberiem kameru a budem robiť oné. IRL stream. Čaute ľudia. To povedz mojom mene. Dobre, už netreba máme, spojky. že jedla netreba, Ani spojky. to už je. Tak metky doberiem. Veľa, lebo ty zomreš veľa, tak nepotrebujeme ty. Dáme vždy zoberiem. No, skáreši uvidíme, kto bude A to je gej. myš! Nechod tam, ty prečo ty ko... Dobre, zober, Ja som tam zamkol. si taký kreker. No poďme, A čo tu otváraš? poďme pre jedlo. Miam. Mám jedlo, berem myš. Každý zoberte jednu myš, chlapci. My už za chvíľku začneme otočiť, my ani jednu myš nemáme v ruke, ani jeden. Hľadajte. Dobre, už počkej, nedať myš. Oni budú na druhom posledí. Zoberte jedlo. Od stola, Berem. lebo Ale tu je Lebo- nič. mám myš. Nicht Ruke. essen, nicht essen. Dobre. Čakám vás dole, chlapci, mi sa už nechce chodiť. Ich bin... Takže to je kúl na zemi. Klaustrofobik. My máme dozorcová spálňa, chlapci. Ja mám. Poď ku mne. Kde to je? Na druhej poschodie, tuto, áno, tuto. Mám jedlo. Tuto. Pozeraj, toto ty nevieš. Kde ste? Je tu myš! Je. Mám jedlo. Aj Damian už bere, bere Damian. Bere Damian. Lukáš, si taký žebrák. Čakám dole. Dobre, Damian, zober poslednú myš už. A to je on ukradol myš. Kurva, na teba čakáme, Damian. Áno, poď na teba. Doma kúpeľňu. Či sa pozerali kľúče. To si že Ja. Ty ti nie, Damian, neber myš. Beriem. Lebo, ale nie, ber ju, ale my nemáme jeden daný, oný donúta túto hovadinu. A zamiaľ, fakt. Chlapci, ale nie je tu nikde myš. Neber mi Rýchlo ty psychopát. Po dole. Dobre. Po dole už a zober tento elektrický hovno a daj to tam. Vnútro. Ja chcem vyskúšať jednu vec. No, A prečo si daj dovnútra byť? Už to je lebo však my máme myš v rukách. Ale to máte robiť ako prvé, keď ste že nemali myš. Dobre. Nemal si palec, mal som myslieť, že ja pri myš ty chuligán. Rýchlo, dajte tam. Chlopci. Daj to tam. Joď sám! Dobre, chlapci, položím myš a dajte tam rýchlo. Čaute. A zapaliť taký. Hoj! No, Oskar. Nie, Ešte nie, to zvuk, nie, toto kričanie mi tak chýbalo. nie. Oskar, nechoď, Oskar, ostan tu.
To je tu vozičkár. Ja som Ty mi kamera. môže dať vajca. Ja som kamera. Ide. Ide. Tu. Pál. Oskar, kľud. Papa. Nevie. To je vozíčkár. Môžeme ísť podať von? Ide. Ukáž, na to svietiš. Nie. Uklidila sa? Nie. Nie. Ale áno. Nie, to budeš počuť také hovadiny, keď sa ukludní. Nevidím ani Oli kontrabasný šmach. Nie, ona tu už nie, ona išla hore. Dajte nám túto pikovinu. Kaos, ty čo bude? Berem jedlo. No ja. A to znošné prejsť už len 7 myš. Myši. Ty posral už, ty si taký oný. Nadávky môžu hovoriť posledný? Tam od druhej. Ukáž. Opäť mi to behla. Losers. Adrián! Rím zje. Vidíš. Fuj, toto bolo ale scary. Tak to blízko bola 30 cm. Nie, si nás zabil teraz. Si nás zabil. Ticho, nejde. Dobre, ale nepočujem to tak dobre, tak hovorte, keď je, ale nie je dobre. Nad nami je. Ale čo chce. Ale čo chce? Kto je prvý? Ty. Prečo ty majú prednosť? A nie, nepočujem nič, ale trochu šuma. Čo povedia, nebudem počuť. No jasne, poďte prvý. Dávam ideš prvý. No, budem sa pozrieť dole po schodoch, keď pôjdeš. Dobre som si... Zamrtý! Dobre, stávame sa opäť, že Dostávame prvý EG. Dobre. Oskar G. Trapko, berem lekárničku. Oskar G. Normálne slaví. Zás ako prvý sprehra. Dávam, kontroluj ma. Lebo nehovoríš nič, Damian. Chápeš, ty tam stojíš. Blízko Ty je začne tu. gulákať. Blízko je pri nás, ide a už 30 cm odo mňa. Ide. No však, tak som povedal, nie. Chlapci, ja som živý. Ide. Ja som živý. Čo, lebo si nedožil, že? Ja sa nepozeral na obrazovku. Nie, mám jedno, kde je? Ja mám jeden. Chvíľku som sa nepozeral na obrazovku. Ideme položiť tam. Ja ju nemôžem zobrať. Pomoc! Mám ju. Som myslel, že mám nejaký perk, že sa oživím sám, ale tak som... Ešte niekde myš. Že sa, aha, skôr si jeden nevionizovali vy. Čo? Malole. Prečo si to neurobil ty? Teraz som to spravil. Mám kľúč. Márnica. A mám aj myš. To je to najhoršie Položil som mieste, myš. kde sa dá Zapalujem. ísť. 3, 2, 1. Nie, Lukáš. Ja som úplne hore, prestaň. Ale márnica, to je taká Vidíte, hovadina tam. čo je myš, chlapci. Idem, hovať. U mňa, hore, na druhom poschodí. U mňa je táto typne. Vidím, varom medek. Ale rýchlo. Oskar, rýchlo, To si kým Lukáš, si to je Lukáš. trigerne. To je Ja vidím Lukáša. Tu. Oskar, Hovaj. pičák.
Ty sa. Čo? Hop. Kde je? Hore šla. Asi. Nehovoríš mi nič a sekne sa mi to vtedy, keď som nad myšou. Utekaj, Poďte sa mnou dole, ďakujem. Počkaj, tu je pani. Uhni ma. Uhni! Tak si myslíš, a tu je oslep, to je! Ale ty si! Rýchlo poď naspäť, tu. To má kľúč od Ma Mary. neviem, no táto mi tu vytrčá riť. To má kľúč od Mary. Možno mať takéto nešťastie. Som mŕtvy. Chlapci, rozhodujte sa so mnou, na dobro. Alebo so mňou. No so mnou! Počkaj, späť tu. Toto bolo aký show. Ide. My sme to zabudli hrať. V takomto čase už máme 7 myš. Myši. Ide. Oskar, nepal. Nepal, ty si. Kde? Ide! Ty si autista. Ide! Slabý ste. Yes! Slabý Damian. Mám to páliť teraz tú myš? Kokos, tak som sa zlakol. Hajde do! Lukáš! Ty si autista, kukino. Neutočí. Však za mňa vám povedal, že pálte. To som ja hovoril. Kámo, to je veľa vozíčkárov, som to neviem. Kámo, neviem, kde som, ja akože. Som ťa ožil. Nie, to je myš. Myš! Nemám jedlo! Zober ju. Poďme hore, to už nie. Zoberme myši z dole, lebo na konci my máme furt takú šťastie, že dole je tá myš prosta a furt neviem ju zobrať. Márnicu otvor. Damian, márnica! Márnica, poď sem! Dobre, počkaj, si ešte zoberiem jedlo však. Zober jedlo a poď dole, lebo nechcem už dole mať myši, lebo to je hrozné, keď na konci je dole myš. Máme v tej onej... elektrinu, dobre. Poďte do márnice, rýchlo. Tu je myš, vidím tam myš. Dobre, máme jedlo, počkaj. Libo. Každý, kde si šiel, ty debil? Do márnice asi nie. Tam není márnica. Ale... Ja som pri márnici, tu stojím, nikoho nevidím. No, tu som. Lukáš, kam si šiel, ty piče, kde je? Tuto. Pozor, je tam myš. Počkaj, no, otvor. A daj jedlo. Vozíč, kaps. Chlapci. Haló. No. Čo je? Haló. Lukáš, kde si? Chlapci, teraz z ktorej strany? Tu si ďalší kôš. Do výťahu. Nie. Áno. Vypni, sa stojí. Ale nevidím, kedy je. Vypni. Ide. Piki. Vozička. Máťa. Áno. Teda nie, sorry. Ale tak muzičkár ma chytil. Tak sa mi to lagovalo Má pri myš. tom tónom. Osti, zober dole myši, sa ti to zober, taká myška chodil on je Lukáša. Čo? Že zoberiem dole myši, sa ťa chodí Lukáša, on je. A tu je ďalšia myš. Ale nechcem Lukáša, aby hral. Prosím. Myš! Prikrbej myš! Poďte rýchlo sem! Ja ju zoberiem. Nemá... Ty si autista. Prikrbej myš. Chlapci, inak ja už nemôžem pustiť myšu, viete o tom. Nevadí, tak ale čo je tam... Dobre, idem revivenúť Lukáša a pred chvíľou mi myš. Ale šprintuj. Lukáš, choď zatiaľ smerom k nám, alebo... Lukáš, zoberiem myš a ty poď dole, lebo si tuto blízko, dobre? Idem zatiaľ zobrať myš, lebo to je veľmi potrebné. Jedno jedlo! Kde zmizli jedla? Damian. Málo i on je zúnesli. Počkaj, stoj! Idem pre tú myš. Zapalujem.
Jo, čo? Lukáš. Lukáš. Teraz keď začnem otočiť, tak som skončil. Počkaj. Ty sa nedá dobrskovať. Rýchlo, zober to už. Potrebujem to takú dobrú skriešu, kde sa dá dobre skovať. Tu. Chlapci, hovorte, keď sa pre mňa ale nie, hore, ja to je neviem, všetko. či ide alebo nie. Damian. Mamiš. Pálte. Bliať. No. Daj to tam. Ja. Pál, lebo mňa zabije zás. Zhoru už. Takže. Zdravím. Ešte 3. Každý, nie. Každý zoberie jednu myš. Jedno jedlo. Najprv, treba. Kde sa to dá taký gól na západe, kámo? Spolu. Ideme hore. Nie. To teraz nezačne len tak neútočiť. Už aj blesky sú. To vám mám zapnuté svetlo. Ja sa nebojím. Lukáš, odvážny vec. Damian, zaspal si. A ty chcem zomrieť, kámo. Ide, Choďte prvý. poď ty, ja nemám zvuk. Nemáš zvuk. Z Borgula. Škoda, že sa nedá ísť kam. Poďte. Pozrite sa dole. No, poďte prvý. Dobre. Nestrašte mu. Nestrašte mu. Podeklo mi klolo piči. On je nad nami. Videl ten Ale mám zvuk, ale nepočujem také menšie zvuky. Vieš čo myslím. Zdá ste ho nabejte, vieš čo, choďte dori. Damian bejti. Dobre, Lukáš. Pozor. Všaký debil to Lukáš. Chlapci, ona neprestane útočiť. A jedlo nemáme, lebo... Tam ja musel zomrieť dole, že? Či Lukáš, to bol. Nechal tam jedlo. Nechaj zapnuté, lebo... Nevidím nič. Nie, ona hore behá, podľa mňa niekde. Ne hore, brýžu ma! Blikal ma. Blikáma. Bekáva. Nechoď sem. Oskar? Išla? Damian. Kámo, ona tuto mi chrčí privku. Ty si nevidel, ako prebehla. Ono prebehla. A ty poď, lebo sa bojím. Lukáš, nie. Ty ho nechal. Ide. Ide. Neviem. Nie. Damian, zás ty taký... Vozíčkár. Nie. Ja som špritla dole prestup. Ešte raz to spravíš. Ešte raz to spravíš. Á, čo ste? Mášem, bojím sa. Nemáme jedlo, chlapci, viete o tom? Ja viem, lebo niekto furt musí zomrieť, že? No, Damian. Čo ja? Každý sme zomreli raz. Nevidím.
To sa neprestajú, čo ideme tam. 3, 2, 1. Jasne! Poďte už. Poďte. Čakám, idem. Oskar. Duša zo mňa vyšla teraz. Kámo, ale veď, jak taký Naruto randa, on je týka. Ale tu je pri mne lekárnička, nemusíte mi brať. To počkaj, jedlo. A jedlo tu je tu jedlo, lekárnička, ale myš tu nie. To pice. Chytila ťa? Nie, zrkadlo sa rozbil, som to dosral. Oskar, idí si. U mňa myš. Nie. U mňa myš. Kde som ja teraz na nej stojím. Ďalšia myš, Damian, čau. Čau, No, skončili ďalšia sme. ona, ďalší útok. Berte myše! Ja som... Pred dvermi prvá. Chlapci, máte jedlo? Nemáme, lebo. Ale Betujem za tam vás. som, na treťom poschodí sú 3 jedlá vedľa seba. A je tam aj jedna myš a potom na druhom sú 2 myši. Obetujem za vás. No choď Lukáš. Kde si? Oskar? Asi mi zomreli. Nie. Tu je. Ale dropím tú lekárničku, tak je na 2 veci teraz. Kde ťa bere. Hore Lukáš, poďme hore rýchlo, tam sú 2 myši. Nie, je 2! Ale kde jedlo? Lukáš, poď sa rýchlo dole. Tretie poschodie je ona, čavica. A tam je, tu sú 2 myši. A to je myš. U mňa je inak. Hore na schodoch je myš. Kde je jedlo? Ale ja nemám. To sú 2 myši vedľa seba. Áno, to hovorím. Nepremien sa to. Musím ísť do jedálne, Damian, to je zlá správa. Premenila sa, alebo ešte nie? Teraz, Mám áno. jedlo. Kde je jedlo? Poďte dole. Lukáš, potrebujeme plnú silu, poď dole. Dobre. Lukáš, ne na to 2, poď dole. Bežím kam dole. Lukáš, Že kokot, kurva, vozička ma jebe. bežím, kde ťa bere? No, úplne hore. Ja tam dúfam, že bude jedlo. Je tam jedlo! Hore úplne sú 2 jedlá. Lukáš, U mňa. Lukáš, rýchlo bež a bež. Asi už vydržte už len... Lukáš, Damian! Presne teraz musíš odísť! Vypni to svetlo, okamžite to vypni. Ale hovor mi, keď ide, dobre? Tu je jedlo. Viem, 3 sú tu jedlá. A máme 7 myší. Damian! Pozri, že ti nejdu dole. Není dole, úplne dole není. Žiadne. To fiči. Takže vy máte 2 jedlá, hej? Hej. A 2 myši sú dole. Pod nami a jedna je tu hore úplne. Lukáš, teraz čo mám Portujeme robiť? sa. Nie. Vy žijete? Áno. Ja som pridal k sebe. Nevidím nič, z čiernoty vidia a sa doserem. Vodička som sa... Dosral. Berem baterku. Ja nemôžem. Mám jedlo. Vy, svetlo, chlapci, poďte sem. Hrvara. Kde ste boli? Hore sme v kúpeľni. Serem tu. Prečo to nie je myš? Počkaj Lukáš, si ma to ne... Ticho. Poď naspäť Lukáš. Pál. Berem myš. Kde sú títo vyjebané myši? Mám myš. Mám 2, Lukáš, to sú 2 myši. Nie, Oskar, si. U mňa, na druhom poschodí som. Mám myš a Ale berem ju kde na dole. druhom? Tu, svietím, tam je jedna ešte, druhá tam je, pri mne. Chlapci, idem k vám dole úplne.
Áno, chod dole, tam je lekárnička. Pri mne, tam som ich svietil. Á, počkaj. Tu sú dve! Počkaj, je tam už položená? Nie, Dobre, posledná je na druhom. Chlapci, na druhom je. Tak dobre, Poďme Lukáš, spolu, dáme ma židlo. Nemám. Oživ ho rýchlo. Kde je jedlo? Pod dole. Tu je lekárnička, ale tam nie... Aj má lekárničku. Oskar, pod dole. Lukáš, poď sem, oživ, na to je lekárnička pri mne. Čo ti jebe? Lukáš, sprintuj sem. A oživuj ma. A na druhém poschodí je myš. A ideme dvaja. Čo ti jebe? Sprintuj, bere myš, Lukáš. Prečo máme 8 myší? Ale však, a koľko ty myslíš, že máme? Lukáš, ber to! Máme to. Nemáme. Ale jedna je položená dole jedna je položená. Ale jedna je položená. Áno, máme to. Páľte to rýchlo, pál to. Oskar, pál to. Je tam položený elektrina. Už je, šprintuje dole. Nejde na zásne mŕtvy, to je určite. Ja, Lukáš, ja sa obetujem, ty máš myš. Nám chýba jedna elektrina. Lukáš, páni! Ja nemôžem, mám myš. Ja mám myš, chlapci. To sme dojebali. To piči. Ale však tam je bola jedna položená už. No ale... Áno, ale nie je tam oný elektrina. Nie. Toto sme takto domohli dojebať. U mňa je lekárnička. Dobre, choď Damian, rýchlo pre Damiana. Aj u mňa, ale ja som na 3. poschodí. Polož myš dole. Stredná myš, polož myš dole. Bež k nám. A polož tam elektrinu. U mňa je lekárnička. Alebo zavri niekde tú myš. Myš utíka dole, no. Hore už, no. Á, to nič, chlapci. Poď sem rýchlo. Lukáš, tu bola lekárnička pri mne. A ona je, dobre, ide, Lukáš, ide, choď dole, choď preč. Si mŕtvý. A nie si, išiel do Marnice. Už je k tebe. Čo ti je? Rýchlo, Lukáš. Čo ti je? Čo to? Dobre. U mňa je lekárnička. Ale to som úplne hodil. Mám jedlo. A bež. Lukáš, si mŕtvý. Dobre, idem Damian. Áno, poď sem rýchlo. Žorb má. Vieš čo som myslel. Poď sem. Premetky Lukášové. Hľadajte lekárničky. Môžeš ísť. Nemôžem, ma zabiť. Mám lekárničku. Kde si? Na druhom poschodí. Piča. Kde je? Počkaj, to mi hovorí, že to je cestinu. Ale nie, dobre, nie. Kde je, chlapci? Vieš, ak ideš hore, na druhej Ale poschodí myslím do... ona. Ja to viem. A tak ja neviem. To znamená, že je pri mne, lebo vy ste úplne ďaleko odo mňa, takže je pri mne. Počujem ju. Prečo tu musia byť dve dvere, to ma tak znervozňuje, že teraz z jednej dverí vyjde. Vyšla na druhé poschodie hore. Išlo úplne hore, na trete. Choď. A kam mám ísť? Dole. Neba. Už je, Oskar, ide. Vozičkári! Nie! A nie, na druhom je. Nezabil vozičkár. Čo? No, dobre, Oskar. Dobre, Oskar. Dobre sme slabí. Čo? Čo bolo? Ale Damian nevie hrať to tomu. Nie, to pochopiteľné. Poistky.